Určite ste už všetci v živote hrali Tetris. No hrali ste Tetris s európskymi krajinami? Poďme na to, máme tu Grécko a počkaj, musím nejak otočiť, nie? Aha, takto sa otáča. Môžem to dať dole. Easy. Malta, ok, on mi tu ukazuje. Naľavo je vlastne Monako a tu je Malta. Albánsko, ako je Albánsko? Takto? Mne sa dá, že tam aj vidím ten proste kúsok. Yes. Cyprus. Cyprus bude naopak a bude tuto. No poď dole rýchlo. OK, Turecko. Turecko je takto. Počkaj, takto. Skoro som to dal zle. Macedónsko. Macedónsko bude tuto, nie? Počkaj, takto. Že? Nie! Francúzsko to je easy, to je takto. Bosna je tuto, nie? Yes. Anglicko, teraz Chorvátsko je takto, to je easy. Bulharsko... Holandsko je takto, že? Maďarsko to je easy. Slovensko! Takto, nie? Počkaj. Takto. Česko, takto. Nemecko. Litva. Dánsko. Už pomaly končíme. OK, toto je čo? Švédsko. Nie! Tu čo sa stalo? A Norsko, OK. Bolo to celkom v pohode.